Fatpipe Core 31 Yellow Power. Juniorská florbalová hokejka s flexom 31 mm z kompozitného materiálu v klasickom gulatom držaní. Hokejka je dostupná v dĺžkach 77, 82, 87 a 92 cm. Pri dĺžke 87 cm má hmotnosť 234 g. Na hokejke je použitá omotávka Fatpipe Sticky Grip. Hokejka je vybavená čepelou Fatpipe Power. Čepel je stredne tvrdá z materiálu polyetylenu PE. Hokejka je certifikovaná AFF a je možné s ňou hrať všetky súťažné zápasy.